V dnešnom videu sa zameriame na ukážku všetkých exportov v rámci aplikácie Stavbit. Prvým oknom, ktoré si ukážeme, je moja peňaženka. Po vyfiltrovaní záznamov, ktoré chceme zobraziť, dáme následne aplikovať filter, čím sa nám zobrazí ponuka dvoch exportov. Prvým z nich je export do Excelu, ktorý keď si otvoríme, tak vidíme, že vyzerá v podstate takisto ako tabuľka, alebo tu máme export do PDF, ktorý podáva danú tabuľku po farebnejšom zobrazení. Taktiež vizuálne separuje príjmy a výdaje a následne pod ne umiestňuje rozdiel. Ďalším oknom týkajúcim sa exportov je moja organizácia a detail, kde keď zídeme na spodok okna, môžeme vidieť tlačidlo nastavenie exportov, ktoré slúži na nastavenie exportov do dvoch ekonomických softverov. Ďalším exportom je firemná peňaženka, ktorá má rozšírené funkcionality na rozdiel od zamestnaneckej peňaženky. Po nastavení filtrov a použití filtra môžeme prejsť nižšie, kde vidíme, že tabuľka sa vyplnila údajmi, pričom môžeme taktiež exportovať buď do Excelu, kde nám tabuľku zobrazí v takomto formáte, alebo môžeme exportovať taktiež do PDF, kde je zlepšená vizuálna forma. Avšak táto forma v PDF môže slúžiť skôr na prezentáciu údajov a forma v Exceli môže slúžiť na prácu s danými údajmi, hlavne z hľadiska ľahkého kopírovania. Ďalej tu máme okno príjmy a výdaje, teda keď si vyfiltrujeme záznamy, ktoré chceme zobraziť, následne stačí dať export s prílohami, pričom sa nám uloží zipový súbor, ktorý keď otvoríme, tak môžeme vidieť, že nám tu pridalo všetky prílohy a taktiež nám tu pridalo zoznam všetkých záznamov vo forme Excelu. Pričom nám aj zatriedilo jednotlivé prílohy k daným záznamom. Obsah tabuľky je následne totožný s tým, ktorý je v aplikácii. Najbohatším oknom na exporty je okno stavby. Ako prvý export tu máme okno bilancia stavby, pričom tento export funguje totožne ako ostatné. Taktiež máme na výber Excel alebo PDF, pričom export do PDF nám zobrazí dáta v tejto podobe a rozdelí ich na jednotlivé stavby. Ako môžeme vidieť, na každú jednu stránku pripadá jedna nová stavba. Taktiež tu máme export na vypísanie informácií o stavbe. Stačí dať detail stavby, prejsť na spodok okna a následne si zvoliť export do PDF, kde sa nám v takejto podobe zobrazia jednotlivé informácie. Taktiež si môžeme zvoliť export do Excelu a to nám v peknej tabuľkovej forme vypíše celkový prehľad informácií o stavbe. Ďalej prejdeme do okna bilancia stavby, kde je týchto exportov asi najviac. V prvom rade môžeme exportovať všetky grafy. Pri každom grafe na export sa nám hore zobrazí tlačidlo PDF, na ktoré keď klikneme, tak sa nám daný graf zobrazí v uloženej forme v PDF. Toto sa dá robiť taktiež s malými grafmi. Znova stačí dať PDF a následne sa nám graf uloží v takejto podobe. Do PDF taktiež môžeme exportovať obe tabuľky, ktoré sa nachádzajú na spodku okna. Taktiež dáme export do PDF, kde si môžeme pozrieť celkovú finančnú štatistiku. Následne na spodku aj tabuľku používateľov, ktorí zdali aspoň jeden príjem alebo výdaj. Trochu zložitejší export sa však nachádza v stavebnom denníku, kde máme záznamy z daných pracovných dní, pričom keď dáme následne export, tak si môžeme vybrať, ktoré pracovné dni chceme exportovať a taktiež máme na výber, či spolu s nimi chceme exportovať dochádzku. Ak zvolíme, že chceme export dochádzky, exportujú sa tie záznamy dochádzky, ktoré sú písané na dátum, ktorý sa nachádza v aspoň jednom z týchto záznamov stavebného denníka. Teda ak by sme zrušili export tohto spodného záznamu, ktorý je písaný na 12.9., tak sa nám neexportuje ani jeden záznam dochádzky, ktorý je písaný na 12.9. Teda my ho zvolíme a dáme následne export. Export sa nám zobrazí vo formáte PDF, kde sú na úvodnej strane informácie o stavbe, nižšie sú záznamy zo stavebného denníka a následne na spodku sú záznamy dochádzky, ktorých interval dátumu od do sa prekrýva s intervalom dátumu aspoň jedného záznamu zo stavebného denníka. Ďalším oknom obsahujúcim export je aj okno pracovníci. K exportu v tomto okne sa dostaneme pomocou tlačidla prehľad, kde si vyfiltrujeme pracovníkov, dátum a následne aj stavby, pre ktoré chceme vidieť dané záznamy dochádzky. Ak sme si zvolili filter, môžeme dať použiť filter a následne sa nám dolu v tabuľke zobrazili jednotlivé záznamy dochádzky vybraných zamestnancov. Údaje môžeme exportovať taktiež do Excelu, ako aj do PDF. Pričom v tomto prípade aj export do PDF má tabuľkové zobrazenie. Obsah tabuľky je totožný s oknom aplikácie. Taktiež aj v tomto prípade, ak chceme s exportovanými dátami následne pracovať,
Je výhodnejšie si zvoliť export do Excelu, ktorý nám tieto dáta exportuje vo veľmi výhodnom formáte pre následnú prácu. Posledným oknom, v ktorom sa nachádza export, je okno výkaz príjmov a výdajov. Taktiež si v tomto okne musíme nastaviť dátum, stavbu a jednotlivé atribúty záznamov, ktoré chceme, aby sa nám prejavili do našej štatistiky. Ako náhle sme si nastavili filter, môžeme dať použiť filter a keď ideme nižšie, môžeme vidieť, že štatistika je vyplnená. Ak chceme tieto údaje následne exportovať, taktiež môžeme ísť buď do Excelu alebo PDF, pričom dáta v jednotlivých exportoch sú totožné s aplikáciou, avšak aj tu platí, že export do PDF je skôr určený pre zobrazenie a prezentáciu daných údajov.